Večerné rozhovory, večerné úvahy, večerné reflexie. Koľko vydrží človek? Filozofická otázka, pretože keď som sa rozprávala s baníkom, ktorý zranený v závale prežil bez vody a jedla 5 dní, alebo s horoleskyňou Magdalenou Humajovou zo Žiliny, ktorá prežila 300-metrový pád z Lomničáku, pochopila som, že je to najmä o ľudskej vôli, odvahe a povedala by som nepodajnosti človeka. Lenže je aj iná podoba reality na otázku, koľko vydrží ľudská bytosť. A v prípade dnešnej témy mám na mysli obete domáceho násilia. Na touto, žiaľ už desiatky rokov aktuálnou témou sa budeme dnes večer zamýšľať s odborníkmi, ktorí sa už dlho venujú obetiam násilia. Pozvanie do štúdia večerných reflexí prijala doktorka Janka Šípošová a doktor Miroslav Nosál. Obaja zastupujú občianske združenie Pomoc obetiam násilia. Aj vám, milí hostia, želám príjemný večer. Pekný večer. Príjemný večer všetkým. Tak na rozbeh, aký ste mali dnes deň? A mňa by tak zaujímalo, keď som v úvode povedala, že toho násilia okolo nás je viac ako dosť. Či ste sa, povedzme, aj dnes s tým násilím stretli? Pani doktorka Šípošová. Ja som trošku netypicky strávila dnešný deň vlastne od rána v interiéri, dá sa povedať, s ľuďmi, ktorých poznám a s kolegami, spolupracovníkmi, takže s násilím som sa stretla pri tom, keď som autorizovala jeden rozhovor, kde som hovorila práve, alebo vyjadrovala som sa k domácemu násiliu. Na vlastnej koži dnes nie. Pán doktor Nosál, čo vy? Tak ja som sa dneska, keď nad tým uvažujem, s jednou takou možno skrytejšou formou násilia stretol. Bol to v jednom nákupnom centre v Bratislave, kde predo mnou išiel pár okolo 50-60 ročných muž a žena a ona opakovane s takým tichším, bojazlivým hlasom sa ho pýtala, či si nejakú vec teda môže kúpiť a on povedal, že musí si to premyslieť a že sa rozhodne. A trvalo to možno pol minúty, čo som išiel za nimi, potom zastal, pozrel sa do peňaženky a povedal jej, že choď. A on išiel za ňou. Pán doktor, ale vy si myslíte, že to je prejav násilia? Mal som z toho pocit, že áno. Nie som ani jasnovidec, hlavne nie sudca, ale jedna z takých veľmi častých, alebo jednou z takých častých znakov násilia je, že tam funguje nejaká moc a aj strach. A z tej ženy som tento pocit mal. Dobre, opýtam sa trošku, možno moja otázka vyznie tak podpasovo, ale predsa len ste obaja ľudia, ktorí sa venujete obetiam násilia, ale vy sami. Nemali ste niekedy chuť niekoho buchnúť do chrbta, niekomu dať facku za ucho? Vy ste taký veľmi dobrý, pani doktorka? To asi neznamená, či sme dobrí, alebo nie sme dobrí. Ja si nepamätám na to, že by... Ja mám takú reakciu na veci, ktoré mňa frustrujú alebo stresujú, že skôr ma to ochromí, ako by to vo mne vyvolalo priamo, potrebu, že by ma to púdilo nejakému takémuto brachiálnemu prejavu. Takže, ale to neznamená, že som lepšia ako iní, to je len... A čo vy? No, ja to mávam dosť často, že mám veľmi veľkú chuť vo svojej fantázii počas šoférovania. Aha. Že by som najradšej vystúpil niekedy z auta a niekoho z auta možno predo mnou vyťahol a čo proti tomu robíte? Pretože vtedy ste taký nepokojný za volantom, keď máte túto chuť vystúpiť z auta. Dá sa bojovať proti takým myšlienkam, že vyťahnem ho spoza volantu, pretože ide rýchlejšie, ako by mal, alebo predbieha sa tam, kde by nemal? Viete čo, mne, a tá moja skúsenosť je taká, a používam to sústavne, že to pomenúvávam a počujú to všetci v aute, že mi stačí to vlastne odventilovať tými slovami, lebo nie je to nejaká priama agresivita voči tomu človeku, čo je predo mnou, ale je to spôsobené tým, že som dostal strach, že urobil taký kiks alebo chybu v tom šoferovaní, že viacerých ľudí na tej ceste ohrozil, včetne nás. Dobre, poďme teraz k tej našej téme. Dá sa definovať pojem násilie, prípadne domáce násilie, keďže, ako ste povedali, aj ten váš zážitok z dnešného dňa, asi tých podôb násilia je veľmi veľa. Či sa to dá nejak vymedziť? Či vy, odborníci, viete povedať, toto už je násilie, toto nie? No, pani doktorka Šípošová. Áno, v zásade sa dá povedať, že násilie je to, čo, ako keby som to chcela tak zrozumiteľne povedať, to, čo inú osobu nútime robiť, alebo jej nedovolíme robiť proti jej vôli. Čiže
nemusí to byť vždycky len útok fyzický, môže to byť psychické násilie, môže to byť presadzovanie svojej vôle, môže to byť zamedzenie prístupu k spoločným prostriedkom, čokoľvek, čo vlastne ublíži druhému človeku cielene. A čo je domáce násilie, to je to, ktoré navzájom na sebe páchajú ľudia, ktorí sú blízki, ktorí žijú spoločne v rodine, ktorí sú partnermi, rodičmi, deťmi, manželmi, manželkami a dokonca hovoríme o domácom násilí aj vtedy ešte, keď sa deje medzi partnermi, ktorí už spolu nežijú. Čiže nemusí ísť o prejavy fyzického kontaktu, ako sme sa rozprávali, tie facky, bitky za ucha, ale to násilie môže mať aj podobu takého psychického nátlaku, pán doktor? Určite. Možno aj dlhodobo sme boli zvyknutí v našej kultúre, že za násilie sa vnímalo to, keď došlo naozaj k fyzickému útoku jednému proti druhému, ale ten fyzický útok ublíži, je to tak, ale aj všetky iné formy toho, čo spomínala pred chvíľkou Janka Šipošová, ubližujú rovnako, ak nie viac, a medzi ne určite patrí aj to psychické násilie, keď niekoho znevažujem, ponižujem, dávam mu najavo, že je invalidizovaný, keby som tu nebol ja, tak by nič nedokázal a podobne. Domáce násilie je fenomén, o ktorom sa v našej spoločnosti začalo hovoriť otvorene iba pred niekoľkými rokmi. Spomínam si, koľko emócií a polemík vyvolala napríklad veľká billboardová televízna kampaň Každá piata žena. Je naozaj každá piata žena u nás týraná? Pýtali sa ľudia. No ja sa pýtam hostí v štúdiu, doktorky Janky Šipošovej a doktora Miroslava Nosála. Aké sú vaše skúsenosti a poznatky? Ubúda či neubúda počet prípadov domáceho násilia? Ako to vidíte vy, pani doktorka Šipošová? No v prvom rade by som povedala, že tých niekoľko rokov je už viac ako 10. Tá kampaň prebiehala niekedy rok 2002 a neskôr. A vtedy boli aj prijaté prvé také zákony, ktoré trochu zmenili situáciu v našej legislatíve a dovolili lepšie alebo efektívnejšie riešiť prípady domáceho násilia. No a k tej otázke, či pribúda alebo ubúda, ja by som povedala, že vizuálne možno pribúda, ale moje vysvetlenie je také, že pribúda, viac sa oznamuje alebo viac sa odhaluje prípadov domáceho násilia. Aj vďaka tomu, že pred tými 13-15 rokmi sa o tom začalo viacej rozprávať, čiže viac o tom vieme. A vlastne viac odvahy sa vlieva aj takýmito kampaňami alebo tým, že sa o tom rozpráva ľuďom, ktorí sú obeťami domáceho násilia. Len veľmi rada by som zdôraznila, že to nie sú len ženy, ktoré sú týrané. Ja by som doplnil aj Janku k tomu, čo hovorila, že určite sa nedá cítiť presná štatistika, či je to viac alebo menej, ale tie tendencie sú také, že aj na našu linku, našich kolegov, naše poradne kontaktuje viac klientov obeti domáceho násilia ako v minulosti a pri otázkach, akým spôsobom získali tú informáciu, kontakt a podobne, časť je, že ho získali z médií, ale väčšia časť klientov je osobným ústnym podaním. To znamená, ľudia, ktorí už u nás boli alebo niekoho sprevádzali, podávajú ten kontakt ďalej. Ale musím doplniť aj to, že v posledných rokoch nie je to ešte ideálny stav, ale pribúda prípadov proti tým vzdialeným rokom, že dozvedia sa tú informáciu o existencii služieb pre obete aj od polície, čo je potešiteľné, aj keď to ešte nie je celkom tam, kde by to malo byť. No ja som mala možnosť rozprávať sa s viacerými ženami, ktoré zažívali fyzické alebo psychické násilie zo strany svojho partnera. Ich príbehy boli takmer identické, ale čo ma prekvapilo, v drvivej väčšine boli tie obete dlhé roky obeťami a nič neriešili. Dlho čakali, kým sa rozhodli svoju neľahkú situáciu riešiť. A taký je aj príbeh Daniely. Manželovi zomrela matka a začal trošku viacej piť a v tým začalo aj žiarlenie, všetko. No, bola som všetkomu na vine ja. Zväčša to bolo tým, že tam bola tá žiarlivosť a alkohol a to veľa spraví. Manžel vás aj bil? Môj bývalý manžel ma bijaval. To bolo tak, že keď som mu neodpovedala tak, jak on si prial, tak už letela facka. Už som bola tá najhoršia, aj ma týral psychicky. Aj ma syn bránil, keď bol starší, keď na mňa siahol ruku, lebo nedovolil to. Ste matkou 4 detí. Vaše deti boli svedkami hádok, vášho ponižovania a bitiek?
boli, lebo buď to bolo pred nimi, alebo zavrel dvere. Deti sú neni také, aby to nevideli a nevytušili, lebo keď otvoril dvere, ja som plakala. Takže tie deti vycítili všetko, čo sa u nás deje. No a najmladšia mala vtedy, keď sa ten posledný incident stál a keď som sa rozhodla, ako som sa rozhodla, tak mala 3 roky a to si zapamätala a má to zafixované dodnes. Prečo ste sa rozhodli, že si problém, ktorý bol za múrmi vášho bytu, nenecháte pre seba a chcete ho riešiť? Ja som začala spracovať a tam som zistila, že akí sú ľudia, že sú neni všetci rovnakí, ako môj bývalý manžel bol. Ja som si povedala dosť, koniec. A začali problémy v škole u toho druhého syna, lebo on chodil uplakaný do školy, problémy boli, tak si ma jeho triedna predvolala, sa ho spýtala, že čo mi je a čo sa deje u nás, tak som je to horko, ťažko nejako povedala, čo sa deje. Ona mi doporučila Centrum nádej ako pre týrané ženy, no a začala som tam chodiť a čo som mala na duši, tak som dala všetko von a oni mi poradili, že čo môžem spraviť. Tak som podala žalobu a behom 3 týždňov ho zobrali do väzenia. Predsa len mi nedá. 16 rokov ste trpeli a trpeli aj vaše deti. Vy ste mi hovorili, že ten jeden chlapec mal psychické problémy. Prečo ste čakali 16 rokov? Lebo som sa ho bála. Mala som aj nožík pod krkom. Vyjával ma strašne, takže lebo ma stále vyhadzoval a povedal, že deti mám nehať doma a že ja môžem kade ľahšie ísť. Vždycky som sa vrátila, lebo som mala rada deti a som sa bála, že čo bude, lebo aj keď som chodila do práce a boli s ním, tak sa mi žalovali, že oni chcú byť len so mnou, že aby som už do tej práce nechodila, lebo sa ho bojal. Takže v podstate aj keď on prišiel z práce, už vedeli všetky deti, čo majú robiť. Zaliezli a hotovo, takže som to už mohla dávno spraviť, ale bála som sa a vidím to na deťoch, že strašne veľké dôsledky sú na ňa a radšej budem sama, ale už v živote nebudem takto trpeť. Tak to bol príbeh Daniely, ktorá 16 rokov so 4 deťmi podstupovala tríznenie. A najmä to, že sama videla, že pre tie deti je to neúnosná situácia. Stretávate sa, pani doktorka Šipošová, s takýmto algoritmom celého toho správania sa obete a násilníka, ako v prípade Daniely? Aj sa stretávame, ale si myslím, že aj veľmi veľa prípadov, ktoré nikdy neurobia tento krok, že nevykročia vlastne z toho začarovaného kruhu a neodvážia sa ani povedať nikomu o tom, čo sa deje. A dosť typické, alebo dosť príznačné je aj to, čo povedala Daniela, že vlastne pochopila, že to nie je normálne, čo sa deje, až keď sa dostala medzi ľudí. Čiže tá izolácia je veľmi dôležitý faktor. A obete, alebo ako hovoríme v prípadoch domáceho násilia, ohrozené osoby, oni vlastne nemajú sa s čím porovnať, strácajú dôveru vo vlastné sily, ale zároveň aj narážajú na nedôveru okolia. A to, čo ona zvýraznila, to je asi to najdôležitejšie. Bála sa ho, ale bála sa aj sveta. Čo ten svet povie? Neverila tomu, že niekto jej môže uveriť, že jej môže... Vlastne sa topila v tom svojom probléme bez nádeje. Takže veľmi dôležité je, čo ja hovorím stále a každému, najhoršie je mlčať. Nikomu to nepovedať. A trápiť sa sama v sebe. Len asi problém bol aj v tom, že naozaj bola s tými deťmi zavretá v tom byte, v úvodzovkách zavretá a možno nemala ten priestor, aby sa niekomu zverila. No, nemala ani priestor, no určite, že nejakí susedia, nejakí príbuzní existovali, ale tým, že denne vlastne žila v tej izolácii, nemala pravidelný kontakt sociálny, tak si myslela, to sa stáva potom akoby prirodzeným alebo normou, takýto spôsob života. Ja by som rád nadviazal na to, kde skončila Janka Šipošová, keď spomínala, v čom je jeden z tých aspektov, že veľmi dlho trvá, kým tá obeť naozaj ide s tým problémom von. Ako v prípade Daniely, že to trvalo 16 rokov. Ja si spomínam na jednu z prvých štatistík, ktorú som videl, keď som v tej oblasti pred 14 rokmi začal robiť. Bola z Veľkej Británie, kde pri fyzických atakoch v domácom násilí trvalo približne po 40. a 60. útoku tá obeť to niekde oznámila. A predsa len tá krajina už je aj ekonomicky niekde inde. Tak si myslím, že fakt tá situácia, keď je človek izolovaný, veľmi ovplyvňuje to, že nejde s tým problémom von a zvykne ho akceptovať, že je to proste spôsob života.
Naša skúsenosť je, alebo moja skúsenosť s klientkami veľmi častá, že neposkytne jej pomoc ani vlastná rodina. Častý argument... Ale obráti sa tá klientka na rodinu? Veľakrát áno. Áno. Pri tých rozhovoroch spomína, dajme tomu, prvé, čo som išla, neviem, za nejakou kamarátkou alebo za matkou. A mama jej veľakrát povedala, si myslí, že tvoj otec bol iný? Ona je vtedy prekvapená, že to bolo jediné, kde čakala možno pomoc a pomoc neprišla. Potom je veľmi dôležité, že či tá klientka má možnosť naozaj niekde ísť a v pocite bezpečia o tom probléme hovoriť. Lebo veľakrát, áno, môžem ísť na políciu, podám trestné oznámenie, čo je veľmi silný a pozitívny krok dopredu, aby sa to riešilo. Len potrebujem aj následnú pomoc, aby ma niekto podržal, lebo tá momentálna odvaha, že to spravím, môže vyprchať, ako som spomínal, tú rodinu. Žena sa vráti domov do toho bytu, áno, kde ten násilník je a čo ďalej? Takže tam naozaj sú ďalšie problémy, ktoré môžu nastať, preto aj my vedieme klientky k tomu, keď to už odhodlajú sa spraviť. Ja hovorím, že to je 50% úspechu, že už s tým problémom ide von. No, ako sa na to pripraviť? Pani Šipošová. Ja som chcela povedať, že vlastne tá nedôvera z blízkeho okolia sa vlastne potom rozširuje. Je to tak, že možno sme príliš sa spoliehame na to, malujeme si veci na ružovo. Ako dajme tomu príbuzný tých obetí, si myslíme, a to sa len tak náhodou a neviem, čo jej prebehlo cez nos a tak ďalej. Inak tie obete veľmi často si myslia, že keď je akútne to násilie, alebo teda tie prejavy, tak im to príde samozrejme, že strašné, ale postupom času si hovoria, to bolo jednorazové, to bolo náhodou, poznáme ten začarovaný kruh, že aj ten násilník je taký ten cyklus typický, že potom akoby si pripustil svoju vinu a vysvetľuje, že veď to on tak nemyslel, tomu ušli nervy a už sa to nikdy nestane a teraz nastane fáza, ktorej hovoríme, že medové týždne a potom sa to opakuje dookola. No ale vlastne s pribúdajúcim časom sa prehlbuje aj tá rezignácia, alebo to, že sa začne tá situácia brať akoby normálna a obzvlášť vtedy, keď nás okolie nepodporí. A tá nedôvera okolia často spočíva aj v tom, že nechceme vidieť zlé veci. Že nechceme vedieť, že moje dieťa trpí. Chceme si to predstavovať, že všetko je v poriadku a zatvárame oči aj v iných prípadoch. No a potom vlastne taká obeť má obavy z toho, keď mi neverí moja rodina, keď mi neverí moja mama, moja susedka, prečo by mi mala veriť polícia. A veľmi často sa jej to bohužiaľ aj potvrdí a pri pokuse o oznámenie týchto okolností sa stretáva zase s takou nedôverou až ponižovaním, alebo nedôverou predovšetkým, ktorá má následok v tom, že zase len cíti na ďalšiu frustráciu a ďalšie ublíženie. Keď sa rozprávame o domácom násilí, tak zvyčajne hovoríme o žene ako o obeti, ale zo skúsenosti viem, a zopárkrát aj telefonovali poslucháči muži, že aj oni sú často vystavení šikane ženy alebo doslova takej tyranii, že prečo nespomíname aj mužov. A ja by som dnes večer chcela hovoriť aj o ďalšej podobe domáceho násilia, o násilí, ktoré sa pácha na senioroch. O tom sa málo hovorí. Takže k týmto mužom, vy ste muž, pán doktor Nosal, tak čo? Sú aj muži, ktorí k vám prichádzajú? Sú aj muži, sú aj starší ľudia a tam už asi nerozdielujeme, či muži alebo ženy, skôr v tom produktívnom veku to rozdielujeme muž, žena, kde sa jedná naozaj o tie fyzické, veľmi často násilia, psychické, ekonomické a podobne. Aj preto pracujem v organizácii Pomoc obetiam násilia, lebo už samotný názov nie je diskriminačný, akému typu klientov sa budeme venovať. Ja nie som veľmi zástancom toho, že sú len obete ženy, sú len obete takí, lebo je to príliš veľké škatulkovanie. Jednoducho pre nás je ten klient vždy obeťou, keď prichádza, že sa jemu niečo subjektívne cíti, deje tohto typu. A moja zase skúsenosť je u mužov, áno, našich klientov, je ich menej. Neviem štatisticky odhadnúť v pomer mužov a žien. To nie je podstatné. Ja môžem doplniť, v našej klientele je to 3:1 zhruba. Že 3/4 tých klientov sú skôr ženy, alebo 2/3. Ale je to nie preto, že sú viac tyrané, ale preto, že majú skôr sklon k tomu výjsť predsa len
U muža je to pravdou asi von. ťažšie priznať sa. Spomenovať, že Áno. možno zlyhávam ako muž z toho samčieho pohľadu, keď to dám do úvodzoviek, a pomenovať si a požiadať niekde o pomoc a povedať to, že som týraný. Moja skúsenosť je, z väčšej časti je to ekonomické násilie, pokiaľ ženy sú podnikateľky, živia tú rodinu, zabezpečujú a muž nemá ten príjem, a spojené spolu s psychickým násilím, znevažovaním, ponižovaním, kontrolou, prideľovaním úloh tomu mužovi zo strany tej ženy, a pokiaľ tie úlohy nie sú splnené, tak dajme tomu, ona odmietne financovať jeho aktivity a podobne. No, ja by som tiež podčiarkla to, že možno sa to ani nedá presne zistiť, že koľko množstev nie je toho, ale pravdepodobne tak hovoria výskumy toho násilia páchaného v partnerských vzťahoch zo strany žien ani nemusí byť oveľa menej, ale má iné formy. Že vlastne to vyplýva z toho, čo podstatou toho násilia, toho domáceho násilia je vlastne presadzovanie seba a svojej moci. A keďže muži sú fyzicky vybavenejší na to násilie fyzické, sú silnejší, majú viac svalovej hmoty a neviem, tak prejavujú svoju prevahu práve v tomto. Ale zase, ako hovoria zistenia, násilie páchané ženami je rafinovanejšie, skrytejšie. A možno viac ubližuje ako ten chlap, ktorý dá to za ucho. Je to také systematickejšie možno. Ja by som sa vrátila, ak dovolíte, k tým seniorom, k starším ľuďom, pretože často som počula aj príbehy, že vlastne deti, vnúčatá sa správali k svojim rodičom, vlastným rodičom a starým rodičom tak ako k nepriateľom. Že ich dokonca zatvárajú do miestnosti, nemôžu starí ľudia výjsť von. A ešte kedy bolo také, že idem pozrieť starku alebo starého otca do domova dôchodcov, lebo dnes sa bral dôchodok. Neviem, či to ešte platí. No, tá ekonomická, vidridušská motivácia. Myslím, že platí. No, žiaľ, ako nie je to iba, keby to bolo možno len to, že raz za mesiac prídu zobrať dôchodok, že ešte by sa to dalo nejakým spôsobom zniesť, ak sú ľudia, ktorí tomu človeku dajú nejakú inú náplň, ale je možno veľmi veľa tých prípadov a nevieme o nich, pretože tí ľudia, pokiaľ žijú v domácnostiach, napríklad v rodinách, tak naozaj sú odkázaní na štyri steny. Mali sme prípady, o ktorých sa nám podarilo dozvedieť vďaka susedom alebo iným deťom toho človeka, že sú zatváraní, nie že v byte, často v byte, ale často aj v izbe, dokonca ani na záchod ich niekedy nepúšťajú a sú to ako veľmi nepochopiteľné a tragické veci, ale treba povedať, že treba pripustiť, že starí ľudia a vo veľmi pokročilom veku naozaj manifestujú niekedy aj veľmi nepríjemné prejavy, už aj nie celkom perfektného duševného zdravia, ale to nemôže byť ospravedlnením toho správania. Len je to veľmi ťažké odlíšiť, že kedy oni informujú a hovoria o tom, čo sa im stalo, že sa to v realite naozaj stalo. Zase nechcela by som ubližovať možno nevinným ľuďom, že týrajú svojho rodiča, ak on hovorí o tom, že ho nahrávajú na kameru a ožarujú a neviem, čo všetko mu robia. Fabuluje, ale nemôže za to ani on. Takže treba veľmi citlivý prístup a s každým prípadom. A vy máte, povedzme, možnosť ako občianske združenie, vy odborníci, aj prísť sa pozrieť v úvodzovkách na miesto činu do toho bytu, že povedzme, keď vám niekto ohlási, že takto tu je zavretý ten starký, že či si to vy môžete overiť, alebo ako riešite takú situáciu? Teraz možno poviem niečo, čo možno nebude správne, ale čo ma veľmi trápi. My by sme možno vedeli, ako sa to dá robiť, ale žiaľ, táto pomoc, ktorú poskytuje aj naše občianske združenia, ale aj iné, sú odkázané vlastne finančne na svoj pomoc. Nie je dostatok zdrojov na to, aby tá služba bola rozvinutá na takej úrovni, aby sa mohli vykonávať aj takéto veci. Vieme si to predstaviť, ako by sa to dalo robiť, ale jednoducho povedané, nemáme na to peniaze. Potrebujete mať aj toho sociálneho pracovníka, ktorý bude také veci robiť. Musíte ho zaplatiť. To nejde len... Dobre, v čom spočíva potom vaša pomoc? Vypočujete si tých klientov, usmernite ich, alebo v čom? Keď spomínate práve túto časť našej klientely, ktorými sú seniori,
tak aspoň za tú klientelu, ktorú ja poznám, naozaj väčšinou prevažuje to, že ešte jeden z tých seniorov je mobilný, prípadne ešte pracuje, dochádza do práce. A mali sme viacero takých klientov, že dohodol sa, že odišiel z tej práce skôr a odbehol, alebo my sme prišli za ním a porozprávali sa. Kedy naozaj už aj z toho vystupovania človeka, keď sa s ním stretnete opakovane, tak vidíte, že či sú to nejaké vymyslenejšie možno príbehy dokreslené vplyvom zdravotného stavu, alebo či opisuje skôr realitu. A veľmi časté napríklad bolo, že keď títo starší ľudia, kde ešte jeden z nich pracuje, to je pre nás taký priamejší kontakt, že aspoň s jedným z nich sme v kontakte, môže odventilovať ten problém. Keď cíti, že má v nás dôveru, neverili by ste, čo vám tí ľudia všetko porozprávajú, že niekto je vôbec pri nich v tej chvíli. A stačí im to ako pomoc? Že ich vypočujete? To je prvý krok, ktorý sa dá samozrejme urobiť vždy a následne máme aj našich spolupracovníkov, aj právnikov, aj advokátov. Je to veľmi rozsiahla téma, mohli by sme tu nehovoriť roky. Jeden z častých faktorov práve tejto formy násilia je to, že niekto z ich pokrvných príbuzných, ako by som to povedal, sa snaží prísť k dedičstvu skôr k domu, k pozemkom, k lesu a podobne, kým tí ľudia ešte žijú. Alebo naopak chce tých ľudí dostať ekonomicky úplne na dno, aby on mohol využívať peniaze vo svoj prospech, ich dôchodky a príjem. Domáce násilie, tak stručne by som mohla napísať tému dnešných večerných reflexí a budem rada, milí rozhlasoví poslucháči, ak sa s nami podelíte o svoje názory na problémy súvisiace s domácim násilím. V štúdiu vás pozorne bude počúvať nielen Janka Blejová, ale aj moji a vaši hostia, doktorka Janka Šipošová a doktor Miroslav Nosál z občianskeho združenia Pomoc obetiam násilia. Zopakujem ešte naše bratislavské telefónne čísla. Večerné reflexie dnes vysielame z Bratislavy, takže predvoľba je 02 a číslo 52 44 22 55 alebo 52 49 14 21. My sme hovorili o senioroch, o starších ľuďoch, ale pani Šipošová, vy ste chceli ešte povedať tú myšlienku, že vlastne vyznelo to trošku tak, ako že niet pomoci starším ľuďom, ale tá pomoc existuje. Nie, my sme trošku tak reagovali sústredením na to, čo poskytuje naša organizácia. Ano. A pretože si vieme predstaviť oveľa efektívnejšiu pomoc, ktorú by sme vedeli vybudovať, keby bola lepšia súčinnosť všetkých zložiek štátu a mimovládnych organizácií, tak preto sme povedali, že toto nie je možné, aby sme my robili, aj keď nehovorím, že nevieme výjsť aj za klientami, aj do terénu, aj do domácnosti, ale nemáme šancu robiť nejakú vyhľadávaciu činnosť. Ale na to sú práve odbory sociálnych vecí, ktoré by toto mali vedieť pokryť, ustrážiť. Ale samozrejme vždycky musíte mať podneť do niekoho. Nemôžeme chodiť tak, ako je to aj pri týraných a zneužívaných deťoch. A nemôžete ísť bez podnetu do domácnosti. Ako sa o tom dozviete, že tam sa môže diať niečo nekalé? Malo by okolie byť citlivejšie. Áno, ja som čítala taký štatistický údaj, že až 50% opýtaných je presvedčených, že nie je správne zasahovať do rodinných záležitostí, aj v prípade, že povedzme susedia počujú bitky, buchot, to sa nás netýka. Prečo máme riešiť ich problémy? To je taký alibizmus, myslím, a tiež taká aj neistota a nepripravenosť, neinformovanosť. Nie sme na to vychovaní? Nie je to bežné v našej kultúre, ale ja si myslím, že to sa všetko dá vypestovať a tak, ako je to v iných krajinách, kde sa o problematike obetí venujú oveľa dlhšie, minimálne od polovice 20. storočia, tak že sa to určite musí podariť aj tu. Ale naozaj aj tí ľudia musia dostávať informácie a relevantné informácie o tom, že toto naozaj nie je správne a že nesmie tam hrať úlohu strach. Nemalo by to byť, že ja sa bojím, že mne sa niečo stane. Teraz sa bojím skôr toho, že v tej neochote miešať sa v úvodzovkách do záležitosti susedov je skôr ako strach o alebo vlastné pohodlie a strach o to, aby som si nepokazil večer, než strach o svoju bezpečnosť. Ja tiež si nemyslím, že to súvisí so strachom o vlastnú bezpečnosť, ale tendencia v tejto spoločnosti začína byť taká, čo ťa nepálí, nehás a staraj sa sám o seba.
A veta, ktorú často počúvam z úst mladých ľudí, to je jeho problém, to nie je môj problém. A možno jeden z prostriedkov, aby sa aspoň tieto lady začali trošku lámať, je, že sa o tých problémoch hovorí viac, hovorí sa o nich verejne, nehovorí sa o nich s nejakými klapkami na očiach, že máme len takých klientov, ale sú si sami zodpovední a nie sú a podobne. Ale naozaj o tom hovorí ako o probléme, fenoméne, ktorý tu je, že pokiaľ je domáce násilie, vždy je tam moc a kontrola toho jedného nad tým druhým. A pokiaľ ja nezasiahnem, pretože mám strach, tak si myslím, že dá sa to ospravedlniť. Nikto nie sme 100%. Ak si myslím, že ja nezasiahnem, nedám podnet, neoznámim to, pretože mňa sa to netýka, alebo chcem mať kľudný večer, tak práve vďaka tomu, že tá problematika je otvorená, veľa sa o nej hovorí, tak s tým svedomím by som mal potom niečo svojím robiť ja sám. A ja vždy hovorím, nikto z nás nevie, čo sa nám v živote ešte stane. Kedy by sme tú pomoc okolia privítali, možno my sami. Ja by som možno takým ľuďom, ktorí nevedia, čo majú robiť, odporúčila, a dosť často sa nám to stáva. My už 13 rokov prevádzkujeme telefonickú linku pomoci obetiam, že telefonujú susedia, ktorí nevedia, kam by sa mali obrátiť, koho majú upozorniť, ale telefonujú nám aj pracovníci pracovníčky väčšinou sociálnych odborov, ktoré nie sú celkom si isté, že ako majú zasiahnuť a čo majú robiť. A ja si myslím, že v ideálnom prípade by tá linka mala slúžiť nielen obetiam a nielen laickej verejnosti, ale aj profesionálom, aj policajtom, aby sa tá pomoc naozaj stala efektívnejšou. Spomenuli ste, pani doktorka Šipošová, že mnohé sa za posledné roky zmenilo aj v tej pomoci. Ja si spomínam, keď sme sa pred mnohými rokmi poprvýkrát rozprávali o téme domáce násilie, tak vtedy bolo problémom, ako dostať z bytu toho násilníka. Jednoducho nik nemal riešenie, pretože darmo tam aj prišli policajti, aj zisťovali, čo sa stalo, ale tí dvaja boli stále pod jednou strechou. Zmenilo sa toto? No, zmenilo, ale len veľmi formálne, pretože myslím, že v roku 2008 bol novelizovaný zákon o policajnom zbore, ktorý zaviedol tzv. Inštitút vykázania. Čiže podľa zákona má polícia možnosť vykázať násilnú osobu. Aj sa to občas deje, len žiaľ, to pokračovanie toho vykázania už nie je také ideálne, pretože my ten zákon máme urobený zle. My sme sa vtedy aj ako organizácia veľmi angažovali aj s inými mimovládnymi organizáciami v tom, že on je totiž nastavený tak, že to vykázanie je možné vykázať násilnú osobu na 48 hodín. A za tých 48 hodín si ohrozená osoba alebo osoby majú nejako poradiť. A u nás na Slovensku nie je pripravený systém. My sme prijímali ako Slovenská republika ten zákon vtedy, keď on už fungoval napríklad v Rakúsku alebo v Českej republike, čo je blízko a kde sme sa mohli inšpirovať. A v Českej republike konkrétne to bolo urobené tak, tam to funguje 10 rokov už ten systém, že zároveň s inštitútom vykázania, ktorý umožňuje vykázať násilnú osobu na 10 dní, boli zriadené tzv. Intervenčné centra. A funguje to tak, že policajt sám, ktorý vykáže násilnú osobu, to znamená odoberie jej kľúče od bytu a nemá možnosť tých 10 dní, ak poruší to vykázanie, tak je ďalej inak stíhaná, tak musí povinne oznámiť to, že vykázal niekoho a ten prípad celý intervenčnému centru. A intervenčné centrum je povinné začať konať. A teda v prospech ohrozených osôb podať ďalšie návrhy na predbežné opatrenia, na súdne rozhodnutia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže za tých 10 dní nemusí si nikto lámať hlavu, čo mám robiť, lebo pracovník intervenčného centra sám ponúkne obetiam. A takáto možnosť stále na Slovensku nie je? A na Slovensku to vôbec nie je, vôbec žiadne intervenčné centra neexistujú, takže ja si myslím, že pokiaľ by sme chceli zásadne riešiť problematiku domáceho násilia, je nevyhnutné v súčinnosti tieto dva inštitúty prijať súčasne. Inštitút vykázania rozšíriť na viacej dní a zriadiť intervenčné centra financované štátom, ktoré by zabezpečili následnú pomoc služby pre ohrozené osoby.
Je naozaj, že pravda, že na Slovensku tá pomoc zatiaľ funguje na takej tej dobrovoľníckej báze rôznych organizácií, ktoré tú pomoc poskytujú. Preto ja to nerád selektujem, či sú to len ženy, alebo len ženy s deťmi, alebo rodič s deťmi. Jednoducho vždy, keď táto pomoc, táto krízová intervencia je potrebná, tak zatiaľ to naozaj funguje tak, že organizácia kontaktuje inú organizáciu s utajeným bývaním a podobne, aby sa tá situácia mohla operatívne riešiť. Sú všelijaké tie azylové domy pre týrané mami s deťmi. Áno, prvý problém, čo je, že to nie je systematické opatrenie, naozaj o tom, že ktorá organizácia s ktorou spolupracuje. Druhé, tých počet miest nie je dostatok a celá tá pomoc, respektíve tá pomoc klientovi, alebo nechcem povedať starostlivosť o klienta, hoci čiastočne áno, nie je uzavretá, že od toho začiatku, ako ten klient vyjde s tým, že tu sa deje nejaké násilie, oznamujem to alebo zavolám políciu, až potom, že môže bezpečne existovať a bude prebiehať súdne konanie s tým viníkom a obec sa môže cítiť základne bezpečne, to tu zatiaľ nie je. Nie je systém. Ale čo tak spolupráca povedzme s primátormi, so starostami, pretože oni mali tiež mať k dispozícii nejaký manuál pomoci obetiam násilia. Tam by nebola cesta. Ale kto to zastreší, kto to zorganizuje, kto to zmanéžuje? Tí primátori, ktorí každý deň musia rozmýšľať o tom, že kde treba zaplátať cestu a každodenné takéto problémy, alebo tie mimovládne organizácie, ktoré ledva stačia poskytovať tie služby, ktoré musia denne tým ľuďom, ktorí sa spontánne na nich obrátia. Čiže toto nie je. A vlastne tá legislatíva, to sa netýka len domáceho násilia, ktorá nám chýba. Tá legislatíva sa týka obetí a práce s obeťami a vôbec celého systému vôbec. A mala tu už byť najneskoršie v novembri tohto roku a zase nebude. To je problém, pretože Európska únia prijala smernicu, ktorú majú členské štáty transponovať a tá smernica má riešiť práve aj práva obetí, ale aj spôsob, akým sa im má pomáhať. Služby, ktoré majú právo dostať ako jedno z prvých práv, ktoré majú, je právo na bezplatné odborné služby, ale tie služby musí garantovať štát. Nemusí ich prevádzkovať, nie je to veľmi pekné slovo, ale nemusí ich sám organizovať, ale mal by zabezpečiť ich financovanie, pretože tie služby, ktoré sú len vďaka ľuďom, ktorých to zaujíma, ktorí to chcú robiť a ktorí to robia v takej miere, v akej dokážu. Ale musia sa starať aj o to, aby mali za čo. A ten štát by mal zabezpečiť základné podmienky, aby také organizácie mali priestor, aby mali telefón, aby mali energie a aby tam mohli poskytovať tie služby. Čiže to je problém. Ale ja poznám primátorov, ktorí naozaj aj aktívne, aj spolupracujem s niektorými, sa starajú aj o tieto veci. A konkrétne teda ja spolupracujem s jedným takým domom komunitným, ktorý vlastne by mohol byť otvorený, keby nebolo primátora v Hlohovci napríklad, ktorý sa o toto postaral, že taký dom existuje, sú v ňom umiestnené matky s deťmi, ale znovu chcem zdôrazniť, že nie je riešením obete uložiť niekde alebo skryť ich na nejaké miesto na chvíľu. 48 hodín. Ale treba naozaj riešiť tú situáciu a nie je to ani spravodlivé, aby odchádzala obeť aj so svojimi deťmi, ak nie je na vine tej situácii, ktorá sa deje. Ja by som možno ešte doplnil informáciu, že viacero aj zahraničných krajín, úprimne podané, nám závidí, koľko máme nadšených ľudí, aj odborníkov, vyškolených, vytrenovaných na Slovensku na pomoc obetiam. Len keďže ten systém nefunguje, tak tá sila tej pomoci sa jednoducho roztratí, lebo každý sa hrá na tom vlastnom piesočku, buduje si vlastné kontakty a snaží sa pomáhať svoj pomoci. Na linke máme prvého poslucháča alebo poslucháčku. Príjemný večer. Dobrý večer. Nech sa páči. Ja by som sa chcela pripojiť k tejto téme. Ja som bola takisto týraná 15 rokov. Som to trpela. Ono sa to ľahko povie o dedice, alebo dáte trestné oznámenie, lenže ten partner sa vráti naspäť. Jediné nabrať odhodlanie, nájsť pomoc a odísť, nájsť si bývanie a nestretnúť sa s ním už. Ja ho nechcem ani vidieť. Čo som si ja vytrpela. Za 15 rokov by som mohla napísať knihy. To nebolo ani týranie, to bol hyenizmus, čo so mnou robil. A teraz už bývate mimo toho násilníka? Áno, deti mi pomohli,
Áno. Našla som si podnájom. Viete, podnájom je drahý. Ja už som dôchodkyna. Som chorá, veľa peniazí dávam za lieky. Ale stojí mi to za ten pokoj. Bude reagovať na vaše slova doktorka Janka Šipošová, dobre? Dobre. No ja aj cítim teraz, že vlastne pani posluchačku to stále trápi a rozrušuje, keď o tom rozpráva, ale my sme nepovedali naozaj, že ja chápem, čo chcete tým povedať, že ono sa to ľahko povie, ale my to nehovoríme. Práve preto to nehovoríme, že všetci odíďte. A prečo to väčšina ako verejnosť, laická verejnosť takto reaguje. A prečo neodišla? A ako to mohla tak dlho vydržať? A čo asi nemala? No nikto si to nevie predstaviť, čo to znamená. Keď je možno žena odkázaná aj finančne, ekonomicky, ale aj citovo, veď to je nakoniec človek, za ktorého sa vydala, ktorého niekedy mala rada a stále možno dúfa, že to je len nejaký prechodný stav, ktorý sa zmení, ale práve preto apelujem na to, že treba mať pripravené služby, predovšetkým odborné a vždy pripravené služby, vodne v noci byť pripravený na to, že bude treba niekde zasiahnuť aj v tých tragických prípadoch, kde sa deje akutné životohrozujúce násilie kedykoľvek v dennej a nočnej hodine. Čiže len mi potvrdzuje tá pani posluchačka to, že tie služby treba aj na to, aby priviedli obete alebo ohrozené k tomu, aby si uvedomili svoju situáciu a aby spolu hľadali to riešenie. Pán doktor Nosal. Ja by som k tomu ešte dopovedal, že to, čo by naozaj malo byť, že tá obeť zostane doma, tak ako hovorí aj pani poslucháčka, a ten človek, ktorý je násilník, ten by mal odísť. Toto by mala zabezpečiť legislatíva, policajti a celá tá sieť odborných služieb. Takže to je cieľ, kde by sme sa mali dostať. A k pani poslucháčke, ktorá volala, asi len z mojej strany naozaj taká ľudská a úprimná vďaka, že niečo také dokázala, lebo si myslím, že jedna možnosť 20 žien v podobnej situácii, ktorá dokáže ten krok spraviť a odišla. Ako je spomínala, je to drahé, je to pod nájom. No má zrejme veľmi ťažkú situáciu, pretože ako dôchodkyňa, ako spomínala, nemá ani na lieky. Medzi tým nám prišla SMS-ka nepodpísaná. Prosím, veľmi číslo pre Prešov, ide o týranie rodičov. Asi myslia telefónne číslo? Asi telefónne číslo. Nemáme osobitné čísla na jednotlivé mestá, ale máme linku celoslovenskú, telefonickú, takže ja to číslo poviem. Je to takzvané zvýhodnené číslo 0850 111 321. To je linka pomoci obetiam a poprosím posluchačov, aby telefonovali v pracovných dňoch medzi 10. a 14. hodinou. Či je to z Prešova, alebo zo Zákamenného, alebo zo Senice, to je jedno. Kolegyňa, ktorá tam to zdvihne, tak vie potom už sa prispôsobiť tej danej situácii a poradiť. Ja zopakujem to telefónne číslo linky, ktoré je zvýhodnené. To znamená, že nie je úplne bezplatné, ale nie je úplne bezplatné, ale nie je to, ako sa niektorí boja, že to je audiotextové. To nie je, to by bolo inak. 0850 111 321. Ešte na záver relácie povieme raz toto číslo pre tých, ktorí by potrebovali skonzultovať svoj problém alebo porozprávať sa s niekým. Prišla nám aj SMS-ka, ktorá zrejme reaguje na posluchačku, ktorá telefonovala. Problém vidím v katastrofálnej ekonomickej situácii. Je umenie nájsť seriózneho zamestnávateľa a primeraný zárobok. Ľudia sú pod strašným tlakom. Je to choré. Tu som ocitovala celú tú SMS-ku. Ale môžem ja ešte k tej predchádzajúcej SMS-ke by som poznamenala, alebo vlastne k tomu, ako ste povedali, že aby sa aspoň poradila telefonicky. Našou snahou je, aby sa aj poradila telefonicky, ale v rámci toho telefonického rozhovoru sa snažíme nájsť aj spôsob, ako sa osobne stretnúť alebo niekde odporučiť na osobné stretnutie. To nenahradí telefonický rozhovor, na konzultáciu s odborníkmi. Večerné reflexie. Rozhovory, ktoré sa oplatí počúvať.
A dnes na tému násilie za dverami našich bytov. Hostiami v štúdiu sú doktorka Janka Šipošová a doktor Miroslav Nosal. Pozorne všetci v štúdiu počúvame ďalšiu poslucháčku. Dobrý večer. Dobrý večer. Nech sa páči, hovorte. Dobrý večer. Ja by som chcela reagovať takisto na pomoc tých sociálnych úradov a celkové polície. Ja som po 30 rokoch som sa rozhodla podať o rozvod. Už som 4 roky rozvedená. Žiaľ, musela som sa z domu vysťahovať, lebo to bolo v úmysle môjho ex-manžela, aby nás s deťmi dostal z domu preč. Nepomohla nám ani polícia, keď sme na neho zavolali políciu. Ešte ho poučili, čo má robiť, za čo mi poďakoval, že som na neho zavolala políciu. Na obvodnom úrade, keď nás predviedli, pani mi povedala, čo vy chcete, pani, vy po 30 rokoch voláte na manžela políciu. A zase teraz na súde už máme mali sme tretiu sudkyňu, jedna bola na rozvod, druhá bola na výživné, tretia na majetok, ale toto, čo teraz som zažívala na súde ohľadom majetku so sudkyňou, to arogantné vystupovanie voči mojej osobe, nikto po celé roky nebral do úvahy toto, že ja som bola tyrana. Z neho spravili chudáka, bezdomovca, ktorý je s dvoma domami ostal, so všetkým majetkom, so všetkými peniazmi. Ja žijem s neplnoletou dcerou z platu, keby som nechodila do roboty, nemám jak žiť. Žijem v podnajme a vehementne mu pomáhajú. Proste to sa nedá povedať. Na súde sa nemôžete dovolať pravdy. Na súde zo strany súdkyne máte šikanu. Ja vám do toho vstúpim, ak dovolíte. Takýchto príbehov je veľmi veľa a poznám ich aj osobne. V tejto chvíli nemáme tu žiadneho sudcu, právnika, ktorý by mohol reagovať, ale myslím si, že pani Janka Šipošová chce reagovať na vaše slova. Dobre? No je to naozaj poľutovania hodné, že sa stretávame s takýmito poznatkami, že naše súdy akoby príliš rýchlo prišli k tomu, čomu hovoríme nezávislosť, a ako keby okrem tej nezávislosti sa pozabudlo na odbornosť, nezainteresovanosť a spravodlivosť. Ale naozaj musím povedať, že nechcem zovšeobecňovať. Určite nie sú všetci sudcovia rovnakí, lenže nemalo by to byť malo by byť samozrejmosťou, že tá spravodlivosť, že právo rovná sa spravodlivosť, ale nie je to tak. Chcela by som aj poďakovať pani posluchačke, že nám povedala ten svoj príbeh. To, čo je typické, je to, ako ona povedala, že pochopila som z toho, že sa riešil ich prípad na obvodnom úrade, že vlastne to, čo sa medzi nimi dialo, nebolo vyhodnotené ako domáce násilie pravdepodobne, lebo to by nemalo skončiť na obvodnom úrade v priestupkovom konaní, ale malo by ísť na súd, ale na trestný súd. Tie súdy, kde oni boli občianskoprávne, to znamená rozvodový, zverenie detí, alebo teda výchovné a rozdelenie bezpodielového spoluvlastníctva manželov. To sú občianskoprávne súdy. Zaiste aj tam tá sudkyňa by mala sa správať korektne a mala by byť minimálne nestranná. Nemali by tam ľudia zažívať pocit, že sú v podstate odsudzovaní za to, že sa niečo deje. Aj tá veta, že po 30 rokoch dávate na súd svojho manžela. No toto je otázka, ešte to nám vlastne nepovedala, že ako k tomu prišlo, kto sa rozviedol s kým a kto podával návrh na rozvod, ale to je jedno. V každom prípade chcem povedať, že vzhľadom na to, že tieto ženy, ako aj v predchádzajúcom prípade sme počuli, že sa posluchačka vysťahovala, žije v podnájme a vlastne
žijú z veľmi málo peňazí, že možno nie je celkom známe a jasné, že aj rozvedená manželka a aj deti z toho rozvedeného manželstva majú nárok a právo na rovnakú životnú úroveň, ako má ich bývalý manžel. Čiže ja chápem, že je veľmi ťažké ešte sa obracať na ďalšie súdy po tých zlých skúsenostiach, ale je možné podať aj návrh na určenie výživného pre rozvedenú manželku, pokiaľ žije v tiesni. Pán doktor Nosal, chceli ste k tejto téme? Naozaj malá poznámka, že aj toho, čo hovorila poslucháčka, že po 30 rokoch je to veľmi časté rozhodnúť sa, urobiť reálny krok z toho začarovaného kruhu násilia je veľmi, veľmi ťažké rozhodnutie. Či to bola poslucháčka dôchodkyňa, ktorá dnes telefonovala, alebo Daniela, ktorá po 16 rokoch, táto poslucháčka po 30, nám sa zvyčajne naozaj potom v praxi stáva. Trvá to fakt takto dlho, niekedy možno aj 35-40 rokov to môže byť. Ale zaujímavé, že väčšinou potom tie klientky povedia, alebo klienti, stálo to za to. Ale ja by som predsa len chcela zdôrazniť aj to, že naozaj aj z tohoto prístupu aj sudcov, ale aj polície, lebo polícia mala vyhodnotiť tú situáciu ako domáce násilie a nemalo to pokračovať v priestupkovom konaní, vyplýva, že nemáme odborníkov alebo profesionálov, ktorí pracujú s obeťami či v polícii, či na súdoch, či na prokuratúre alebo kdekoľvek inde, nemajú špeciálnu odbornú prípravu. A to by mal štát garantovať, aby boli vzdelávaní plynulo, kontinuálne a na úrovni súčasných dnešných poznatkov a praxe vo vyspelejších krajinách. Viete, možno, že aj to je príčina, prečo tých podnetov alebo tých rozhodnutí prichádza tak málo, pretože jednoducho tie obete alebo tí ohrození v domácnosti nevidia riešenie. Nik im ho neponúka, neposkytuje. A tak radšej sú ticho, trpia za dverami toho bytu, lebo čo mám robiť? No jediné, čo môžeme odporúčať, je aspoň zatelefonovať a opýtať sa napríklad aj na linke pomoci, že čo sa dá robiť a prípadne navštíviť poradňu pomoc obetiam násilia alebo iné zariadenie, kde by prebrali svoj problém. Ďalší problém, ktorý sme načali počas pesničky tu v štúdiu, že domáce násilie je spojené často s takými mýtmi typu domáce násilie sa odohráva iba v asociálnych rodinách, v neúplných rodinách alebo v rodinách, kde sa nadmerne popíja alkohol. Ale vy tak nie ste presvedčení o tom, pán doktor? Nie, presne to, čo ste aj pomenovali, je mýtus. To znamená, nie je to pravda. Hoci nemám veľmi rád to slovo, každý máme svoje pravdy. Faktom je, že domáce násilie sa vinie štruktúrou celej spoločnosti od tých najjednoduchších, sociálne nezabezpečených a sociálnych možno rodín až po tie intelektovo najvyššie s veľkým hmotným zabezpečením. Jediné, čo sa mení vďaka tomu intelektu aj sociálnym a emočným schopnostiam je, že či tým ľudia sú na tom vyššie, rozumovo, ľudovo povedané, aby to bolo pochopiteľné, ano. Tak má skrytejšie formy to násilie. Nedá sa tak ľahko očítať, keď je jednoduchý Ďurko s Hankou, tak je dá možno tam na námestí dve za ucha a je jasné, že sa to tam deje. V tých rodinách, ktorí sú intelektovo vyššie, to takto viditeľné nie je. To čo vraj pani doktorka Šipošová, že to také premyslenejšie, také... Áno, nikdy sa násilník nespráva v tomto prípade spontánne. Agresivita je programované správanie, to znamená, ten agresor si vie tú agresivitu naplánovať, kedy má priestor, kde je dostatočne bezpečne on krytý, aby nebol odhalený a začne toto správanie naozaj produkovať navonok. A už vôbec nie je pravda, že na vine alkohol. Alkohol nie je spúšťač toho správania. Je spúšťač, ale nie príčina. Tak, možno keby sme dali nejakú bodku za dnešnou témou, pretože trošku mi to vychádza tak, že ešte nás asi čaká dlhá cesta, nás teda tu na Slovensku, aby starostlivosť a pomoc obetiam násilia mala takú úroveň, ako povedzme sme spomínali v tých aj susedných krajinách v Českej republike. Ja dúfam, že
už to nebude trvať až tak dlho, lebo najhoršie, čo ja zažívam, alebo stretávam sa s názormi, že aké to musí byť ťažké konzultovať alebo komunikovať s ľuďmi, ktorí sú obeťami násilia. To hovorím, nie je to najťažšie. Naopak, tá pomoc, keď niekomu naozaj viete pomôcť, je sama o sebe odmenou. Ale to, čo je ťažké, je stretávať sa, už to robím skoro 20 rokov, stále s tým, že sa vraciame späť a nevieme prekročiť tú hranicu nejakú, aby sme už mali nejaký minimálny štandard tých služieb zabezpečený. A z mojej strany asi len toľko, že naozaj toto potrebujem posúť do toho, aby ten systém vznikol. Na druhej strane také malé plus vždy je, že aj na Slovensku je naozaj veľké množstvo či mužov, či žien, ktorí robia v rámci pomoci obetiam. Nech sa tie organizácie volajú akokoľvek. A ich cieľom je naozaj pomáhať. Neubližovanie je zbraňou udatného, alebo keby platilo oko za oko, svet by zostal slepý. Autorom týchto myšlienok je Mahatma Gandhi a ja som si ich požičala na záver dnešných večerných reflexií, v ktorých sme sa zamýšľali nad pojmom domáce násilie. Aj za vás, milí poslucháči, ďakujem obom našim hosťom, doktorke Janke Šipošovej a doktorovi Miroslavovi Nosálovi z občianskeho združenia Pomoc obetiam násilia. Ďakujem, že ste prišli. Pekný večer vám ešte želám. A pokojnú noc všetkým. Dobrú noc všetkým. Za pozornosť, ktorú ste nám venovali. Ďakujem vysielacia dvojica Alla Kováčová a Janka Blejová. Nech ste zdraví.